Občianske združenie AXEN Aktívny senior bolo založené v roku 2009. Jeho cieľom je informovať o dôležitosti seniorov a ich niekedy neľahkej situácii na Slovensku, vytvoriť platformu pre ich sebarealizáciu a radiť im v rôznych oblastiach ich života. To robíme pomocou našej web stránky, kde sa snažíme tiež vytvoriť burzu pomoci práce, zoznamku a trh práce pre seniorov. Momentálne fungujeme ako elektronická platforma. Máme taktiež dve regionálne centra v Piešťanoch a Bratislave. Veľký dopyt z ostatných miest Slovenska nás motivuje k tomu, aby sme sa snažili otvoriť ďalších 6 regionálnych centier v krajských mestách. A tá hlavná myšlienka, prečo založiť Združenie Aktívny senior, v mojom prípade bola jednoznačne tá, že jednak mám svojich rodičov, ktorí sú už v seniorskom veku. V tom čase žila moja babička, ktorá dnes už tu nie je. A tu vznikla teda myšlienka založiť naše združenie. Jednak pomôcť tým seniorom, ktorí sú aktívni, a zároveň možno pomôcť tým, ktorí sú sociálne slabší, poňať to takisto ako charitatívne združenie, ktoré môže pomôcť seniorom, ktorí to naozaj potrebujú. Začínali sme s 5 členmi. Do dnešného dňa máme 162 členov. V minulom roku sa nám podarilo v spolupráci so Starým mestom v Bratislave otvoriť priestory na Gaštanovej v Bratislave v kultúrnom stredisku G19. Kde dodnes pôsobíme so svojimi aktivitami, ako napríklad pilates, yoga a podobne. V AXENE organizujeme rôzne aktivity, napríklad kreativitu, kde naše dámy pletú, vyšívajú, paličkujú. K Veľkej noci sme robili malované vajíčka. Proste zaujímajú sa o činnosť, ktorá rozvíja ich ducha a ich myslenie. Chodíme takisto cvičiť. Cvičí sa u nás pilates, qigong. S AXENom spolupracujem už pol roka v oblasti cvičenia pilatesu so seniormi ako inštruktorka. Pilates je úžasné do detailov prepracované cvičenie, zamerané hlavne na svalovú nerovnováhu, správne dýchanie, správne držanie tela. Ja navštevujem AXEN zhruba od polovice minulého roku. Začala som tým, že sme začali cvičiť jogu. Postupne sme si rozširovali tie svoje činnosti, tak sme začali napríklad s krúžkom šikovných rúk. Veľmi som bola nadšená, keď som sa dozvedela, že tu bude výpočtová technika, že tu bude kurz digitálnej fotografie. Pred pár dňami skončil a skončil veľmi úspešne. Bol to kurz, kde mnohí ľudia dlho do noci, ako pani Veronika, sedeli a upravovali si svoje fotografie tak, ako sa naučili na tomto kurze. Stretávame sa tu, sú tu veľmi dobré vzťahy. Nehovorí sa o chorobách, nehovorí sa o politike, ale o našich záujmoch a o tom, čo je pred nami. Pokiaľ sa doma pravidelne učia, je mozgový potenciál sa neustále zdokonaľuje a svet je pre nich krajší. Pracujem pre AXEN ako projektový manažér a zároveň sa venujem kanisterapii. 2 roky som navštevovala 4 domovy seniorov, kde sme robili kanisterapiu a mali sme výborné výsledky. Seniori boli šťastnejší, spokojnejší, začali rozprávať, lepšie chodili, vlastne ich život sa stával kvalitnejší. Volám sa Eva Koristová, pracujem v Alzheimer centre v Piešťanoch ako vrchná sestra. Spoločne s AXENom našim klientom poskytujeme kanisterapiu, ktorá na nich veľmi dobre vplýva.
A sme zvážili, že tá pomoc môže byť pre tých našich seniorov zaujímavá, tak sme sa rozhodli, že to zorganizujeme. Našli sme dobrovoľníkov, ktorí tú stravnú banku potom rozdeľovali medzi seniorov. Aby som pomohla ja svojim dielom, som tak trochu výtvarnička, oslovila som aj pani riaditeľku, ktorá ma v tomto veľmi podporila. Treba pomôcť a výtvarníci môžu pomôcť tým, že dodajú výtvarné dielo jedno či dve. Milí donori, veľmi vás žiadame pekne, aby ste nám pomohli vašou finančnou pomocou, ktorú potrebujeme na dofinancovanie našich projektov, na existujúce projekty, na ďalšie projekty. Robíme zaslúžnú prácu, dúfam, že nám veríte a že nás budete podporovať. Fungovanie Axen si vyžaduje naozaj každodennú námahu. Keď príde senior, seniorka a povedia, že vďaka nám sa po 15 rokoch od obdobenia znovu zapojili do spoločenského života, že im to prinieslo motiváciu a šťastie, je to pre nás viac než veľké zadosťučinenie. Pomôžte Axen, pomôžete nám. Podporte Axen, podporte nás. Podporte Axen. Podporte nás, podporte Axen. Podporte Axen, podporte nás.